Ahojte. V dnešnej škole ženskej krásy Stárnuť s eleganciou s Jožkou sa budeme venovať micelárnej vode. Dámy, používate micelárnu vodu? Ja určite áno. Micelárnu vodu používam veľmi rada, ale beriem ju ako prvý krok k čisteniu a starostlivosti o moju pleť. Micelárna voda nám pomáha odstrániť make-up, prach a všetky nečistoty, ktoré si vlastne za celý deň nazbierame na tú našu pleť. A je veľmi dobré, pretože je to veľmi dobrý pomocník a praktický práve prvý krok k tomu nášmu kvalitnému vyčisteniu si našej pleti. Ja veľmi rada a často používam taký príklad pre moje zákazničky a klientky, s ktorými sa osobne stretávam a prirovnávam to k umývaniu mastného pekáča. Mastný pekáč tiež neumýjeme len vodou. Môže byť aj horúca, ale určite ho neumýjeme len vodou. Použijeme na to nejaký prostriedok čistiaci, ktorý rozpúšťa masnotu. A presne to je vlastne druhý krok čistenia našej pleti a je veľmi dôležité, aby sme použili produkt, ktorý je vhodný samozrejme pre náš typ pleti. Ja používam čistenie 4 v 1, krémové, pretože moja pleť je normálna suchá a preto používam toto čistenie, aby som si vlastne v tých poroch rozpustila masnotu, nečistotu, aby naozaj sa potom všetky vitamíny, ktoré dám na tú moju pleť, dostali až k mojim bunkám. A preto sa vás pýtam, milé dámy, používate micelárnu vodu ako prvý krok alebo ako posledný krok čistenia vašej pleti? Napíšte mi prosím do komentára, micelárna voda áno alebo nie. Veľmi rada si prečítam vaše komentáre a som veľmi zvedavá na vaše skúsenosti. S láskou, Jožka.